Pekný deň vám prajem pri počúvaní a zároveň, ak chcete, aj sledovaní podcastu 24. Moje meno je Nikol Richterová, som reportérov televízie JOJ a budeme sa v tomto podcaste baviť najmä o externých maturitách, ktoré jednoznačne lomcovali Slovensko. Pri nej v tejto chvíli aj samotná riaditeľka Národného ústavu certifikovaných meraní vzdelávania, pani Romana Kanovská. Pekný deň aj vám. Pekný deň, ďakujem za pozvanie. Pani Kanovská, včera vzýšla v rámci médií informácia, že odchádzate z postu riaditeľky. Malo to jednoznačný súvis práve s externými maturitami? Určite nie, toto chcem zásadne vylúčiť. Moje rozhodnutie, vlastné rozhodnutie odísť už padlo na začiatku tohto roku. Pán minister o tom vedel, my sme sa v januári niekoľkokrát k tejto téme stretli a dohodli sme sa, že v rámci mojej ešte dvojmesačnej výpovednej lehoty dokončím maturitnú skúšku a zastreším ju, že to bude vlastne moja posledná aktivita. Takže v žiadnom prípade úplne vylúčujem akýkoľvek podnete, že by vzýšiel náhle, alebo že by toto rozhodnutie súviselo s udalosťami v marci súvisiacimi s maturitnou skúškou. Nie je moje rozhodnutie a samozrejme na takúto vážnu vec, zmenu vôbec profesijnej orientácie sa človek pripravuje dlhšie. Rovnako tomu bolo aj u mňa. Samozrejme tie rozhodnutia padli na základe diskusie a korektných rozhovorov s pánom ministrom ešte na začiatku tohto kalendárneho roka. Vy ste pôsobili ako riaditeľka už od roku 2008. Je rok 2022. Chcelo to tým pádom možno zmenu po tých rokoch? Určite áno. Ja už vlastne som takých 5 rokov vo veľmi úzkom kontakte aj s mimovládnym neziskovým sektorom, kde pomáham s podporou reformných aktivít rôznych organizácií z dola. Ja verím veľmi silno tej myšlienke, že reforma školstva sa zásadným spôsobom môže diať hlavne podnetmi a takými dobrými nápadmi a aktivitami z dola. A chcem sa pridať už aj formálne k tejto skupine ľudí takýchto tvorivých, aktívnych, inovatívnych. Takže moje ďalšie smerovanie je súvisí s aktivitami v nadácii Pontis. Hovorili ste o dobrých nápadoch. Ja môžem hovoriť možno ako hovorca maturantov. V tejto chvíli sa budem chvíľočku pasovať za túto rolu. Oni až takí šťastní neboli s tým nápadom práve absolvovať externé maturity alebo maturity ako také. Pretože minimálne teda 2 roky od vzniku pandémie koronavírusu mali veľmi uľahčenú tú štátnu skúšku alebo tú skúšku dospelosti. Čo vy hovoríte na tie testy? Pretože oni ich označovali za veľmi náročné. Minimálne v rámci angličtiny ani slovenčina im neprišla až taká jednoduchá. Čo na to hovorí riaditeľka Nocem? Ja som už dopredu maturantov informovala o tom, že máme po dôkladnej kontrole týchto testov ešte na začiatku tohto školského roka potvrdenie od učiteľov, že tie testy sú primerané, zodpovedajúce tomu, čo by maturant mal vedieť a že by ich tam nemalo nič kľúčové zaskočiť, že tam nie sú teda nejaké akoby tie úlohy neboli formulované, ak si ich aj pozriete, na nejaké detailné znalostné definície alebo na nejaké zapamätané poznatky. O toto v našich testoch vôbec totiž to nejde. Testy overujú zručnosti, overujú kompetencie, o ktorých sa môžeme potom neskôr bližšie pobaviť. A takúto garanciu som maturantom dala ešte pred maturitnou skúškou. Teraz, keď spätne mi prichádzajú aj pripomienky, názory učiteľov do mailovej schránky, tak v prípade slovenčiny jednoznačne hovoria učitelia, že tie testy boli úplne v poriadku, že sú primerané a že dokonca sa im páčili a že sú oproti iným rokom nejako nie sú náročnejšie. Trošku väčšie akoby také pripomienky prichádzajú na test z angličtiny na tej B2 úrovni, ale opäť angličtina pre stredné odborné školy na úrovni B1 je bez akýchkoľvek pripomienok, čiže bola úplne zvládnutelná a matematika bola tiež zvládnutelná. Čiže pripúšťate možno, že tá B2 bola skôr na úrovni C1. Pre neznalých, čo znamenajú tieto písmenká a čísla, je to skôr aj na úrovni pomaly native speakera, teda prirodzeného anglicky hovoriaceho človeka. Toto vylučujem. Určite to tak nie je, ale faktom je, že na každej tejto jednotlivej úrovni Európskeho referenčného rámca, čiže keď sa pozrieme na tú B2, tak nachádza sa tam celá škála náročnosti položiek, tak aby ten test vlastne zachytil tými ľahšími otázkami, ktoré sa blížia viac k hranici B1,
aby boli také tie úlohy rozbehové. Potom tam je gro úloh, ktoré naozaj zodpovedajú takému tomu jadru B2 referenčnej úrovni európskeho rámca. A potom sú tam aj také tie najnáročnejšie úlohy, tie, ktoré už akoby sú smerom k tej vyššej obťaženosti. A ten test je vlastne na každej úrovni vyskladaný takýmto celým spektrom alebo škálou úloh rôznej obťažnosti. Preto aj v tej B2-kovej časti boli úlohy, ktoré sú trošku odbornejšie zamerané, lebo to zodpovedá to proste tomu, tým samotným kritériám, ale rozhodne to nebola úroveň C1, lebo tá je už naozaj skutočne určená pre native speakerov. Tam sa už hovorí úplne bežným hovorovým jazykom anglickým, a to samozrejme sme akoby v tej B2-kovej úrovni nemohli povoliť alebo dovoliť, lebo tie štandardy sú veľmi, veľmi jasne naformulované. To znamená, keď to zhrniem, chcem iba tým povedať, že to, čo maturanti vnímali, je vlastne celá škála náročností, ktorá zachytáva aj trošku bližšie úlohy B1, potom to bolo takéto klasické B2-ková úroveň, a potom niektoré úlohy už sa blížiace k tej najvyššej obťažnosti, ktoré nemuseli zvládnuť všetci, ale sú úplne legitímne a zodpovedajúce a primerané tejto úrovni. Možno tá odozva sa práve viaže iba na nejaký ten súbor úloh, ktoré zodpovedajú tejto vyššej úrovni obtiažnosti, ale stále legitimne v tej škále B2 referenčného rámca. Koľko pracovníkov, vyškolených pracovníkov, má vôbec na starosti prípravu takýchto textov? A máme možno už v tejto chvíli prvotné dáta? Neskôr tej prvej otázke, my pracujeme v dvojročnom horizonte, čiže už aj trošku sa vlastne dostávam aj do pozadia, že prečo práve tieto testy boli použité. Čiže taký vývoj jedného testu trvá minimálne 2 roky, pretože tie úlohy najskôr ako od autorských nápadov, ktoré ešte treba samozrejme ešte majú pred sebou veľkú procedúru pilotného overovania, hodnotenia, recenzného pripomienkovania, opätovného pilotovania. Ten proces teda trvá 2 roky, 2 školské roky, kde teda zachytávame 2 rôzne generácie maturantov, na ktorých si tieto úlohy pilotujeme. A zhruba sa bavíme o skupine priemerne okolo 5-6 autorov, ktorí v prípade napríklad cudzích jazykov, tam máme odborníčku priamo odborníčku, ktorá spolupracuje s Európskou komisiou na vývoji a inováciách Európskeho referenčného rámca. Čiže tam je to prepojenie úplne priame, bezprostredné, takže my naozaj deklarujeme a aj dodržiavame to, že tie referenčné rámce sú rešpektované. No a okrem teda takýchto autorských nápadov, ako som už povedala, je tam ten proces overovania, recenzovania, ktorý zase vykonávajú nezávislí učitelia z praxe. Každý ten test pozerajú aj učitelia zo stredných odborných škôl, aj učitelia gymnázie, aby to bolo vyvážené. A veľmi často v tom týme je napríklad aj vysokoškolský pedagog, aby sme zasa zachovali takú tú akademickú čistotu, nech je to nie len teda odborne správne a pedagogicky primerané, ale musí tam byť samozrejme aj tá odborná čistota. Napríklad v prípade tých cudzích jazykov je to pani profesorka, ktorá garantuje cudzie jazyky na vysokej škole, alebo aj v prípade vyučovacích jazykov. Vždy tam máme aj to prepojenie s jazykovedcami, či už zo Slovenskej akadémie vied, alebo z Univerzity Komenského, a potom aj učitelia. Od týchto ľudí nie je v žiadnom prípade možný nejaký únik informácií, lebo včera práve zišli na svetlo medializované informácie, ktoré hovoria práve, že NÚCEM podal trestné oznámenie na Bratislavskú prokuratúru 2. Ja sa zaujímam o to, či je to teda hoax, alebo viete o tom? Je to hoax, je to určite sme. Akože takýchto hoaxov zrejme je niekoľko, ktoré teraz presvedčivo kolujú na sociálnych sieťach. Už to bolo pred maturitou, aj včerejší deň je taký plný hoaxov. Nie, žiadne úniky sa oficiálne neuskutočnili, NÚCEM žiadne trestné oznámenie. A určite by sme to nedávali na okresnú prokuratúru 2, keď sídlíme v Petržalke, tak by sme išli na peťku, ale teda nestalo sa to vylučujem, pretože žiadne úniky pred maturitou sa, chvála Bohu, nekonali
oficiálne. A ak sa pýtate, že či o týchto autorov, no my samozrejme tie autorské týmy nemôžeme skladať len tak z kohokoľvek. Autori sa vždy akoby deklarujú svojim podpisom, že zachovajú mlčanlivosť, že rešpektujú všetky pravidlá utajenosti. No a aby sme sa práve vyhli nejakým, ako hovoríte, možno aj únikom z našich radov, ten autorský tím nesmie byť veľmi veľký. Hej, musia to byť ľudia, ktorým veľmi dôverujeme, ktorí sú vlastne našimi zamestnancami v takej tej externej úrovni spolupráce a kde je plne už po rokoch, preverených rokoch spolupráce naozaj garantovaná veľká lojalnosť a rešpektovanie, že nesmie ani na ich vlastnej škole, ich vlastní žiaci nemôžu ani keby ich mať prístup, aj keby ich učili, nemôžu mať túto výhodu. Hej. A za celé to obdobie, počas ktorého fungujeme, skutočne chcem plne garantovať, že sa, alebo potvrdiť, že naozaj tento tým je veľmi profesionálny a nestalo sa nám, že by žiaci v nejakej skupine v škole, v triede na základe nejakého blízkeho vzťahu s tým učiteľom, ktorý s nami spolupracuje, že by mali tieto informácie vopred a že by boli zvýhodnení. A tým povedzme by sme museli maturity zrušiť, hej, že niekto má neoprávnenú výhodu vopred. Takže toto sa neudialo za celý čas. Máme v tejto chvíli aspoň particiálne čiastkové údaje v rámci zberu dát? Ešte ich nemáme, lebo v tejto chvíli len vlastne na konci minulého týždňa sme zozbierali odpoveďové hárky zo škôl a tým, že sme tento rok nerobili online maturitu, kde by sme to, čo sa pýtate, už predbežne videli aspoň na vzorke žiakov, žiaľ, tento rok si musíme počkať, kým tie odpoveďové hárky naskenujeme, tie dáta prevedieme do elektronickej podoby a následne hodnotitelia centrálne pridelia body. Ale tak akoby z môjho pocitu, feeling taký ten profesionálny mi hovorí, že stále sa budeme hýbať vo veľmi podobných číslach ako v predošlých rokoch. Čiže ja tam očakávam napríklad v slovenčine možno ešte väčšiu úspešnosť ako pred pandemickým obdobím. Uvidíme, necháme sa prekvapiť, ale ja rátam, že sa budeme blížiť niekde k 60, medzi 55-60% priemernej úspešnosti, že to bude pekné a na gymnáziách oveľa vyššia úspešnosť. Takže, každopádne vidím tu ešte jeden aspekt, ktorý sa týka práve externej časti maturít, najmä zo slovenského jazyka. Citujem, študenti niektorí vnímali texty za nudné, veľmi dlhé a demotivujúce. Mne možno napadá súvislosť Molière, mizantrop, áno, a zároveň človek, ktorý je na generácii XY versus práve mileniál. Ja mám ten text rada. Môže ho mať rád aj možno od 10-15 rokov mladší jedinec, ktorý možno číta iné texty, ktorý už viac menej funguje skôr na tých sociálnych sieťach, než by čítal povinnú literatúru. Je možné do budúcna modifikovať tie texty, aby sme možno tých stále študentov, žiakov motivovali mať radi ten rodný jazyk? Mm-hmm. A toto, čo hovoríte, je váš zaujímavý postreh. Na druhej strane máme kritiku od učiteľov slovenčiny, keď som si pozerala odborné pripomienky na našich mailových adresách, že tie texty v súčasnom teste boli príliš, všetky boli iba z modernej literatúry, že to bola iba moderná literatúra a chýbali im tam niektorým učiteľom práve texty zo stredovekej literatúry a vôbec staršia literatúra. Takže, alebo humanizmus, recenzie, že to nebol dostatočne pokrytý. Širokospektrálne. Áno, že tie teda práve iba moderné obdobie bolo pokryté textami. Čo sme práve vlastne urobili zámerne kvôli tomu, že v tých predošlých rokoch zas, keď bola takto širokospektrálne postavená výber ukážok, tak učitelia kritizovali, že to už je veľmi archaické, že s takýmito textami sa už žiaci nesretávajú. Takže ono asi nikdy nebude tá komunita vyhovujúca a vôbec tie texty nebudú vyhovujúce úplne všetkým na 100%. To je úplne nemožné. Ale na druhej strane
Bola by som skutočne veľmi rada, keby mladí ľudia čítali. Ako ste povedali, že oni už čítajú iné texty. Potom ste povedali, že už má na sociálnych sieťach. Áno, a to je pravda. My sme robili prieskum u 15-ročných deviatakov. Možno sa k tomu dostaneme po pandémii. A oni sa nám priznali, že 52% z nich vôbec nečíta. Ani nečítalo pred pandémiou, ani počas pandémie. A ja si myslím, že vlastne tu je ten problém, ten akoby postupné oddialovanie sa mladé generácie od beletrie, od románov, od, ako hovoríte, tá povinná literatúra napríklad sa okresala iba na niekoľko veľmi malý okruh kníh, ktoré mali prečítať. Jedna ukážka v tomto teste bola práve z diela Kolíska, ktorá bola povinnou literatúrou. Je to iba tenúčka kniha, akože ešte aj to sme si ako museli, som si to overovala, že teda ak by to bol nejaký veľký román, tak ako v žiadnom prípade nepustíme. Ale teda, že malá tenúčka, najtenšia zo všetkých, tak ako odtiaľ bola ukážka. Samozrejme, niektorí žiaci aj toto napadali, že to neprebrali. No, naša odpoveď bola, že nie, to nebolo treba preberať. To bolo treba si prečítať. A pandémia, alebo keď ste mali čas doma, trávili ste doma, tak mohlo to byť napríklad využitie aj na prečítanie si povinného diela, alebo aspoň na študovanie si, že o čom teda tá povinná literatúra je. Takže tu je to vec naozaj vkusu. Neznamená to, že naše texty v 8 textov má plne rešpektovať individuálny vkus čitateľov. O to tam nejde. Ide tam o to, aby tam bola žánrová pestrosť v tých ukážkach. Čiže aj teraz tam bola tam báseň, sú tam romány. A potom tam bolo Výkladové čítanie, presne. A potom tam bola publicistika. Čiže úplne Z každého rožka troška. Z každého. A o toto tam presne ide. Overovanie takých tých zručností, čitateľských zručností a kompetencií žiakov v rôznych takýchto žánrových útvaroch. Na toto chcem nadviazať. Mňa napríklad ešte ako študentku a žiačku štvalo to a pýtala som sa samou sebe, že som dobrá v slovenčine. Môj detko bol slovenčinár a práve on mi zanechal také tie geny. Čiže aj samotný monitor zo slovenského jazyka ešte v rámci 9. ročníka som mala na 100%. Avšak vadili mi tam otázky typu logiky. Čo vyplýva, čo nevyplýva z ukážky? A pýtala som sa mnohí moji ďalší spolužiaci, veď prečo sa nepýtajú napríklad, aké tvrdé, meké i je v slove bystrí chlapci? Veď vieme, že je to nominatív plurálu, patrí tam meké i, bečko je vybrané slovo. To tam vôbec nebolo. A my sme sa čudovali, tak čo je v rámci tej slovenčiny? Je to to dorozumenie, je to pochopenie textu? Vieme to vnímať aj v tejto rovine? Mm-hmm. To je podstatné. Mm-hmm. Presne, o toto tam ide. Áno, tam je gro úloh, 60-70% tých otázok viazaných práve na čítanie s porozumením, na kompetenciu, ktorú úplne prirodzene, prierezovo, nielen na slovenčine, ale počas celého vyučovania na strednej škole majú žiaci si rozvíjať kladením logických otázok, presne ako ste povedali, čo vyplýva, ako tomu rozumieme, aké rôzne pohľady môžeme zaujať v oči, alebo rôzne stanoviska na tento problém. Čiže ide o rozvíjanie mäkkých zručností, keď by som to tak povedala, alebo transverzálnych prierezových kompetencií, založených práve na logike, na logickom uvažovaní a na zvažovaní rôznych významových odtienkov správnosti nejakého stanoviska, čo je úplne jedna z kľúčových kompetencií, ktorý mladý človek s maturitnou tým vysvedčením potrebuje, lebo veď ide ďalej študovať na vysokú školu, budú z tých ľudí profesionáli, ako právnici, lekári, odborníci, ktorí sa musia vyjadrovať logicky, presne, správne. A to je vlastne jeden dôvod. Druhý dôvod je úplne základná, napríklad nazvem to, že mediálna gramotnosť, kde je úplne tou najdôležitejšou akoby kým aspektom vzdelávania na školách by malo byť to, aby mladí ľudia vedeli odlíšiť informácie od dezinformácií, alebo aby sa vedeli orientovať v tom obrovskom množstve rôznorodých
informácií, vedieť si ich overovať ich správnosť. No a samozrejme, aby toto všetko bolo možné, tak neskôr musia rozumieť a vedieť správne interpretovať text. A ešte, ak dovolíte, tá vaša otázka, že o písaní správnych, gramatickej správnosti písania a používaní vlastne spisovnej slovenčiny, táto kompetencia sa potom overuje v tej slohovej časti, v písaní textu, kde je samostatné kritérium práve gramatická korektnosť vyhodnocované potom v dlhšom texte. Takže akoby tie kompetencie sú potom takto rozvrstvené počas tej písomnej maturity na rôzne časti. Takto diferenciálne rozdelené. Ano. My sa poďme ešte vrátiť naspäť práve k tomu kritickému mysleniu, ktoré ste spomínali. Učí to škola? Pretože vy tie testy vytvárate. My ich takto konštruujeme. A, čo tá druhá strana? Tá druhá strana, tam ako úprimne sa priznám, že nie som si úplne istá, že to učí. Viem, že je práve v posledných dvoch rokoch veľký, obrovský nárast rôznych vzdelávacích podujatí pre učiteľov v online priestore, ktoré boli dostupné počas distančného vzdelávania, prispôsobovali sa práve aktuálnosti a potrebe toho, lebo veď vlastne aj pandémia nás naučila, že je nesmierne dôležité, aby sa aj učitelia vedeli orientovať v tom priestore dezinformácií, lebo potom to budú ďalej prenášať na svojich žiakov a učiť ich sa samozrejme to orientovať. To je veľký paradox, keď učiteľ učí dezinformácie. Áno, žiakov. Presne tak. A aj to ukázali prieskumy, ktoré si robili niektoré agentúry, že učitelia sú mali prirodzene v sebe zakódované a nejako nepracovali s tým, že sa vedia postaviť a vedia vyvrátiť dezinformácie, že ich vedia rozoznať. Takže tu vidím ešte stále dobrý trend, ktorý sa naštartoval. Za uplynulé 2 roky to bolo naozaj veľmi výrazný nárast rôznych takýchto vzdelávacích aktivít pre učiteľov. Druhá vec je, ako to potom učiteľ dokáže podať a ako to dokáže reálne zvládnuť takýto spôsob výučby, lebo otvorenie sa takým rôznorodým témam a ísť do kritického nejakého vyhodnocovania informácií znamená aj veľkú náročnosť pre samotného učiteľa, aby toto dokázal. A možno ani na to nie je čas. Ak máme vyučovaciu hodinu, ktorá trvá 45 minút, u nás to bolo, možno sa milím, ako to je teraz, modifikovalo sa to. U nás to väčšinou bolo o určitých poučkách, ktoré sa máme naučiť naspamäť. Pretrváva to tým pádom? Áno, ešte stále to pretrváva a stále je to ten najvýraznejší, najčastejšie zastúpená vyučovacia metóda je výklad učiteľa a poznámkovanie žiakov. Ale ako hovorím, už tie trendy, ktoré, a preto vlastne aj sa chcem do budúcna venovať čoraz viac tým zmenám z dola, že tie akoby aktívne organizácie, ktoré prinášajú iné pohľady na vzdelávanie, postupne majú a prenikajú do tohoto procesu vzdelávania učiteľov. Ja verím, že jednoducho toto je cesta cez vzdelávanie učiteľov priniesť potom aj iný pohľad na vyučovanie a vyučovacie hodiny. Poďme sa ale vrátiť na marec roku 2020. Vznikla pandémia koronavírusu a ovplyvnila všemožné aspekty nášho života, vzdelávanie, štúdium nevynímajúc. Teraz možno je to taký obraz v roku 2022, keď študentom sa dalo naznámo, že budete písať tie maturity? Oni možno očakávali, že ich to obíde podobne ako ich predchodcov. Možno aj tie výsledky, aj tie ich možno sklamania, nadávania na tie dané maturitné otázky boli vyplývané z tej predchádzajúcej doby. Možno sa učili menej, nehovorím. Čo si o tom myslíte vy? Úplne súhlasím s tým, že vlastne takéto neštandardné rozhodnutia, ktoré boli počas pandémie urobené v podobe zrušenia maturít na Slovensku, priniesli aj dopady potom na rozhodnutia v tejto maturitnej skúške. A tak, ako som vnímala tie emócie súčasných maturantov a potom aj niektoré priznania v mailoch po maturitnej skúške, vyplynulo mi z toho, že maturanti síce mali informáciu z ministerstva školstva na začiatku školského roka, že maturita bude, ale oni ešte stále akoby čakali, ešte stále kalkulovali s rôznymi alternatívami, spisovali petície rôzne, robili sa rôzne lobbingové, nátlakové podujatia smerom na ministra školstva.
že aspoň nejaká časť, aby sa zrušila, že keď nie celá maturita, tak aspoň externá časť alebo potom ústná časť. Čiže mnohí boli takí, že boli presvedčení, že sa maturitná skúška zruší. A keď sa mesiac pred maturitou dozvedeli, že maturita definitívne neodpadne a písomná maturita skutočne prebehne, tak mala som množstvo mailov typu, že ja som sa vlastne začala učiť až mesiac pred maturitou a je to nespravodlivé, lebo som mala menej času. Nuž, ale tým časom disponuje každý rovnako. Dospelý rovnako. A v tomto prípade to bolo naozaj veľmi, povedala by som, že psychologicky v inej atmosfére prebiehala tá príprava na maturitnú skúšku ako povedzme predpandemickom období. Lebo keď kým v predpandemickom období už maturant v septembri vie, že musí ako makať, pretože ten výkon je dôležitý potom v marci a v máji. A všetci sú na to nastavení, že teda mala som, ja som teda samozrejme bola aj učiteľkou a mala som maturantov, čiže kým dáme tomu mnohí 3 roky sa flákali a robili si veci, ktoré ich zaujímali a škola bola iba taká jedna poradí ich záujmov. V maturitnom ročníku dosiahli na maturite excelentné výsledky a potom akoby to takéto naštartovanie sa, nabudenie, musíte sa učiť, alebo inak nezmaturujete a podobné akoby také tie motivačné alebo demotivačné ano. Aktivity učiteľského zboru, ktoré majú svoju funkciu, pretože vlastne dávajú najavo tým žiakom, že ten čas si majú rozumne rozvrhnúť v tom školskom roku, poslednom školskom roku, tak zrejme tento rok nebol taký. Hej? Tento rok nebol až takýto veľmi akoby nastavený na to, že sú jasné pravidlá, pretože boli očakávania na to, že sa tie pravidlá za pochodu zmenia, tak ako to bolo v dvoch predošlých rokoch. A myslím si, že potom mohlo byť oveľa intenzívnejšie takéto prežívanie maturantov, že sa naozaj tá maturita uskutočnila, že tie testy neboli presne podľa toho prispôsobené na rok 2022, aj dokonca teda graficky neboli tak spracované. Vtedy to tiež okomentovali, že prečo tam aspoň tú dvojku nemohli dať. Áno, áno. Prečo? No, preto, lebo keď vám iba uvediem čísla, my sme už boli presvedčení, že maturita 2020 prebehne legitimne, len teda v poslednej chvíli ju pán minister zastavil. A my sme už mali vlastne vytlačených, keď to začneme rátať, 40 000 testov zo slovenčiny, 40 000 testov z cudzích jazykov, z matematiky ďalších 10 000. Čiže asi 100 000 testov vytlačených, zabalených na paletách, pripravených na expedíciu do škôl. A nejako presne na tom začiatku toho maturitného týždňa došlo k rozhodnutiu, že maturita nebude. Čiže prozaický dôvod, šetríme lesy. Určite áno. Sú to ekonomické, ekologické dôvody. A aj to, že my sa musíme správať ako verejnoprávna inštitúcia zodpovedne voči financiám, ktoré sme do toho vložili. Čiže ako som vám uvedla, tých 100 000 testov krát, keď si zoberieme nejakú sumu, za ktorou stojí teda pracovná sila a náklady na to, tie výdavky by boli obrovské, keby sme ich nepoužili alebo zneužili na nejaké iné účely. Takže ono, aj tie ekonomické, ekologické dôvody, no a napokon teda potvrdenie toho týmu dodatočných doplňujúcich recenzentov, že tie testy sú korektné, nás viedli k rozhodnutiu, že ich zadáme tohtoročným maturantom. A teda prečiarknutie nuly na dvojku je vlastne len taká formálna záležitosť, ak si uvedomíme, že vlastne aké náklady. Ja rozumiem, že toto učitelia nevedia, ani rodičia, ani maturanti. Nepoznajú toto ekonomicko-ekologické pozadie, ale preto to hovorím, že vlastne my sa musíme aj zodpovedne ako verejnoprávna inštitúcia správať k nákladom a k finančným prostriedkom, ktoré sme už do toho vložili. Čo sa týka maturít, ja tu vidím ešte jednu rovinu. Maturovala som v roku 2011, pamätám si tie otázky, testy. A pre istotu, ešte včera som pozerala všetky zadania, čo sa týkali aktuálnej maturity, aj z angličtiny, aj zo slovenského jazyka, dokonca z francúzskeho. Mne osobne, samozrejme subjektívne, sa tie otázky, hoci som už nejaký ten rok po škole, nezdali náročné a vedela som na ne odpovedať. Je tam možno tá rovina, že dištančné vzdelávanie nebude také plnohodnotné, ako keď si človek naozaj sadne do tej lavice? Môže to tak byť, samozrejme.
Hlavne, ak by som sa vrátila v čase späť, tak hlavne tento problém bol zrejmý u žiakov na základných školách, ktorí potrebujú samozrejme ešte vedenie učiteľa, dôkladné vysvetľovanie, precvičovanie a tak ďalej. Lenže u stredoškolákov a u maturantov, ktorí končia školský rok a končia vlastne svoje vzdelávanie, sa už vo veľkej miere ráta aj so samovzdelávaním, s vnútornou motiváciou, samoštúdiom. A prídu na výšku a tam to od nich budú chcieť. Iba takýto spôsob budú musieť vedieť zafungovať. A ono na to aj presne prirodzene, ten posledný ročník vedúci k maturite je zameraný. Že tam už je to naozaj na konzultáciách učiteľa so žiakmi, výberových konzultáciách, výberových seminároch. A potom je už samozrejme vecou samotného nasadenia tých maturantov, do akej miery chcú a budú učiť. Čiže je tam už naozaj zapojená vnútorná motivácia a samoštúdium. No a ja som vlastne aj maturantom pred maturitou vysvetľovala, že napríklad v tých cudzích jazykoch, aj keď máte dištančne, keď sa dištančne vzdelávate, to, že pozeráte filmy v cudzom jazyku bez dabingu a dajme tomu s titulkami v danom jazyku, je úplne v poriadku. Keď čítate knihy, tak je to v poriadku. Vy sa zároveň tým aj zdokonalujete v tých kompetenciách, ktoré budete pre život potrebovať a určite ich využijete aj v tom písomnom teste. Alebo prichádzali mi niektoré také poznámky od učiteľov, že žiaci málo písali a teda ani neboli dobre pripravení na sloh, na písomnú časť. Ja sa tak pýtam, že čo im bránilo vlastne, aj keď písať sa môžu aj doma zadať im nejaké slohové testy, ktoré potom si vlastne v podobe skénu pošlú učiteľovi, nech sa na to pozrie. Viete, že to sú vlastne všetko zručnosti, ktoré sú úplne štandardom a budú vyžadované potom ich počas štúdia na vysokej škole, kde ich tam to gymnázium a stredná škola vlastne smeruje. Čiže nepolabovať, lebo ich to doženie neskôr. Tak či tak ich to doženie a maturitná skúška, to na druhej strane, čo som vnímala tento rok, bol taký veľký tlak na znižovanie úrovne. Keď to môžem takto pozrieť, keď sa na to pozerám z tejto mojej vlastnej optiky, že znížiť tú úroveň na otázka je, že kde teda je ten štandard? Lebo boli gymnázia a školy, ktoré aj počas dištančného vzdelávania plnohodnotne vyučovali a kontrolovali a vlastne získavali spätnú väzbu od žiakov, čiže fungovali v plnom nasadení. A boli zrejme školy, ktoré až takto k tomu nepristupovali. A teraz, kde ten štát má povedať, že ešte to je akceptovateľné a kde už nie, keď ten štandard v maturite má byť nastavený tak, aby zodpovedal nejakým očakávaniam aj budúcich zamestnávateľov, aj vysokých škôl. Viete, že ak pôjdeme s tou úrovňou dole, ak si aj vysoké školy povedia, a vy ste vlastne absolventi pandemického ročníka, tak my vás to ideme začať teraz doučovať, lebo vás to stredné školy nenaučili, tak aký potom bude ten záverečný výstup tých študentov na vysokých školách, keď ešte ani len nebudú mať dobraté učivo zo strednej školy. Viete, že ak to celé budeme posúvať, ak by sme to takto nastavovali, že tá úroveň má ísť prirodzene nadol, tak sa zaciklíme do blúdneho príbehu, kde opäť, dajme tomu, by tí budúcoroční maturanti už hovorili, ale my chceme mať takú istú úroveň, aká bola tá popandemická, lebo my sme tiež sa vlastne vrali. No a toto je taká nebezpečná špirála. Obávam sa, že už sme v nej, už v nej sme, ale ešte akoby ju posilňovať aj tým, že teraz máme legitímny nárok na nejaké znižovanie úrovne aj na vysokých školách, aj na maturite, aj na príjmačkách na stredné školy, aj na príjmačkách na vysoké školy, nás vlastne dovádza do postupného znižovania úrovne školstva a vzdelávacieho systému. A vlastne bohužiaľ tie grafy, to, že sme v tej špirále, nám jasne hovoria tie výsledky PISA, že stále oproti iným krajinám padáme nižšie a nižšie. Trošku sa to pri tom poslednom cykle v matematike podarilo zastabilizovať, ale otázka je,
čo ukážu ďalšie výsledky, ale mám z toho také dosť vážne obavy. Je však stále možnosť, ak budeme optimistickí, že maturanti doženú to učivo minimálne do tej internej maturity, teda do mája? Ja si myslím, že áno, že teraz vlastne už sa vyjasnilo, že maturitná skúška prebehne a že už prebehla jej jedna časť a doučia sa a už s oveľa väčším takým tým vnútorným nastavením sa pripravia aj na tú internú časť maturitnej skúšky. Tam je naozaj legitimné požiadať riaditeľov a predsedov maturitných komisií, aby prispôsobili tie zadania tomu, čo škola naučila, nenaučila. Ale tiež by to nemalo byť iba také živelné. Ja uvediem príklad. Telefonovali nám učiteľky, že či je v poriadku, keď z 30 maturitných zadaní odstránia 10. A keď bude tá redukcia pozostávať z toho, že žiaci budú odpovedať len z 20 otázok. No a naša odpoveď bola, že nie, tak to nie je myslené, že vy jednoducho odstránite nejaké časti učiva, ktoré by ste štandardne od maturanta očakávali, ale aspoň teda znižte náročnosť, že znižte nejaký rozsah toho, čo budete skúšať, napríklad vedomostný, teoretický a tak ďalej, ale určite preverte tie kompetencie, ktoré by ste mali za štandardných okolností u maturantov, u ktorých by ste vyžadovali, len teda znižte akoby tú náročnosť, ale nie obsah, nie samotný počet tém napríklad. Poďme sa pomyselne premiesniť z maturity, alebo teda z monitoru zo stredných škôl na monitor deviatokov, ktorý sa blíži čo chvíľa a bude v apríli. Očakávate, hoci už nebudete na poste riaditeľky núcemu, podobné správanie sa študentov alebo ich emócie, že to bolo náročné? My sme už, ten test, ktorý pôjde v tomto školskom roku, bol prispôsobený pandemickému obdobiu a vysvetlím prečo. Pretože sa menili aj štátne vzdelávacie programy. Počas pandemického vzdelávania sa redukovalo učivo deviatakom a bolo to zachytené v dokumentoch, k čomu dostali potom učitelia aj metodické usmernenia. Rýchlo preskočím na maturitu a nepovedala som to. Cieľové požiadavky na maturantov sa počas pandemického obdobia vôbec nemenili. Hej, čiže ten záber, čo mali maturanti vedieť pred pandémiou a počas a po pandémii zostal úplne rovnaký. Aj preto vlastne tá legitimita testov je úplne, úplne korektná. Ale vráťme sa k tým deviatakom. My sme tam už robili, vzhľadom na to, že sa upravovali tie akoby cieľové požiadavky alebo štandardy na deviatakov, tak tie testy budú rešpektovať tento redukovaný obsah. Hoci to budú tiež testy, ktoré sme vytlačili, zabalili a verili sme, že testovanie 9 prebehne v roku 2021, takže zasa tam bude ten iná rok. Iná číslica, ale opäť je za tým ten ekonomický výdavok, ktorý sme už do toho investovali, takže veríme, že tá jednotka, ktorá bude prepísaná na dvojku, bude už lepšie prijímaná, lebo je za tým ekonomicko-ekologické zdôvodnenie. Ale myslím si, že tá emócia nebude takáto výrazná aj kvôli tomu, že minulý školský rok sme robili síce iba na reprezentatívnej vzorke, ale na významnom počte deviatakov, monitoring deviatakov. Bolo to 12 tisíc žiakov, čiže ak ich máme celkovo nejakých 40 tisíc, tak bola to pomerne veľké zastúpenie žiakov. A už tam sme si overili, čo, kde im robia, ktoré úlohy im robia väčšie, menšie problémy. A potom sme učiteľom slovenčiny a matematiky odporúčali, aby v rámci letných škôl napríklad doučili žiakov práve tú časť, alebo tie celky, ktoré im robili najväčší problém. No a pokiaľ viem, tak práve ten počet letných škôl na základných školách bol ďaleko vyšší ako letných škôl na stredných školách, kde opäť mohli učitelia vlastne robiť buď cielené doučovanie, alebo hromadné doučovanie, alebo sa mohli venovať niektorým veciam, kde ich žiaci zlyhávali a toto mohli využiť ako nástroj na znižovanie rozdielov úrovni žiakov. Myslím, že viac s väčším záujmom sa to stretlo práve na úrovni základných škôl. Takže ja dúfam, že tá akoby emócia alebo nejaké prehnané očakávania budú už primeranejšie aj vzhľadom na tieto udalosti alebo na tie
procesy, ktoré sa diali počas obdobia distančného vzdelávania na základných školách. Minimálne majú väčší čas na učenie ako samotní maturanti. Ešte jedna vec, čo sa týka práve samotných testov, či už Monitor 9 alebo pre stredné školy, je nejednoznačnosť odpovedí. Stáva sa to občas, nie ich veľa. Prečo? Môže sa stať, že totiž to my, keď, ako som už spomínala, že robíme tie pilotné vzorky a pilotné overovania úloh, aby sme ich dostali do vyčistenej podoby, nazvem to tak, čiže do podoby, ktorá má jednoznačnú odpoveď. Tie pilotné testovania robíme iba na vybraných žiakoch. A častokrát sa nám ukáže, že kým tá pilotná skupina reagovala veľmi korektne a na to sme nastavili potom to zadanie, tak keď tú úlohu potom otvoríme na 40 000 maturantov, kde už máme zastúpených napríklad aj žiakov športových gymnázií, žiakov konzervatórií, žiakov obchodných akadémií tak a podobne, môžu vidieť inak. Zrazu tam máme oveľa väčšiu pestrosť odpovedí, ako ten expertný tým očakával vzhľadom na výber vzorky. A vtedy naozaj robíme korekcie. Napríklad robíme tie korekcie tým, že rozšírime kľúč odpovedí aj o takúto možnosť. Hej, napríklad teraz to bola v angličtine skrátená verzia cannot, že teda rešpektujeme, uznávame aj can't, aj takéto alternatívy. Alebo stáva sa nám, že pri anglických odpovediach nám žiaci dávajú odpovede synonymické z napríklad austrálskej angličtiny alebo novozélandskej angličtiny, ktoré ten autorský tím nezahrnul, keďže vlastne tým referenčným rámcom je európska angličtina. Ale stále sú správne. Stále sú správne. Takže v takom prípade aj rozširujeme kľúč a potom robíme korekciu bodovaní a hodnotení, že kým ten napríklad hodnotiteľský tým na školách by dal tým žiakom 0 bodov, my tam pridáme ten jeden bod dodatočne. Takže ak dochádza k takýmto nejakým spresňovaniam v hodnotení, je to štandardizovaný postup, len tým chcem ubezpečiť aj maturantov, aj učiteľov, že vždy ho robíme v prospech žiakov. Nikdy takéto korekcie, ak sa ukážu pri hodnotení, robíme v ich neprospech. Takže buď tú úlohu, ak sa ukáže, že je tam nejaký zásadný problém, ktorý autorský tím a recenzentský tím podcenil, ale akademici povedia, že je tam naozaj odborná nejaká drobnosť, ktorá zmenila charakter tej úlohy. Tak nemáte problém to uznať? Nemáme problém tej úlohe všetkým maturantom prideliť jeden bod. Nie nulu, ale jeden bod. Čiže tým pádom sme ju akoby štandardne vyhodnotili, vylúčili z toho hodnotenia, ale nie penalizáciou žiakov, ale tým, že ju korigujeme na jeden bod. Toto sa niekedy stáva a je to, ako som povedala, proces, ktorý pri štandardizácii hodnotenia je zaužívaný vo svete, ktorý je legitimný a ktorý aj iné krajiny, ktoré pracujú s veľkými dátami, aj vlastne rôzne prieskumy, štatistiky robia ich presne takto, že eliminovaním úlohy je to, že sa jej pridelí jeden bod a vlastne celá populácia má ako keby dostane za tú, tá úloha tým pádom je vyradená z hodnotenia. Alebo nebudú tým pádom stratoví, alebo hodnotení negatívne. Nebudú stratoví, áno, a nebude to penalizácia, presne. Posledná otázka na záver nášho rozhovoru pre mnohých študentov, či už teda nižších ročníkov, bavíme sa o deviatakoch, ale aj o maturantoch, prípadne piatakov, ktorí absolvujú určité testovanie. Je to veľký stres. Neprevyšujú niekedy práve tie zápory, že celý čas je veľmi dobrý študent, zle sa vyspí a ten test napíše zle. A potom je možno aj tak hodnotený, príjmaný tou danou vysokou alebo strednou školou, na ktorú sa nedostane. Čo na to hovorí riaditeľ Knúcemu? Určite je to akoby prvá skúsenosť, ak odhľadneme od piatakov, lebo ten test pre piatakov nemá takýto zásadný význam, ale áno, u deviatakov má zásadný vplyv na ich prijatie na stredné školy, pre gymnazistov, pre maturantov, má vplyv na výsledné hodnotenie na maturitnom vysvedčení. Áno, je to určitý stres, rôzny, každý ho zvláda rôznym spôsobom, ale tu by som chcela povedať, že nejaká akože skúška, ktorá má zásadný vplyv na život človeka, je očakávaným javom, s ktorým sa človek, ktorý rastie a stáva sa súčasťou spoločnosti, bude stretávať naďalej. Takže je naozaj, podľa mňa by som skôr povedala, že potrebné zo strany učiteľov
viesť tých žiakov k tomu, ako zvládať takéto záťažové situácie. Možno nie stresové, ale istým spôsobom záťažové situácie. Pripravovať ich na to, že je to iba jedna z mnohých, ktoré ich ďalej čakajú, že tým touto skúškou nekončí svet, nezrúti sa im život, ak budú neúspešní. Práve naopak, môžu sa potom dodatočne, alebo pri napríklad náhradnom termíne, alebo opravnom termíne si môžu tie výsledky zlepšiť. A že vlastne je to proces, ktorým sa budú pri nástupe na vysoké školy do zamestnania bežne stretávať a potom je to vlastne už vlastne súčasťou nášho profesijného života. A na toto je vlastne práve čas sa pripraviť aj už od základnej školy. Metaforou si dovolím povedať, hoci by to bola jediná najťažšia skúška nášho života. Presne tak, bodaj by to tak bolo. Sledovali ste, prípadne počúvali podcast 24. My vám veľmi pekne ďakujeme za priazeň a ja zároveň ďakujem za rozhovor pani Romane Kanovskej, zatiaľ riaditeľky minimálne do konca marca Národného ústavu certifikovaných meraní vzdelávania. A prajem vám všetko dobré vo vašom ďalšom pôsobení. Ďakujem pekne. Ja samozrejme maturantom prajem, aby aj na tej ústnej maturitnej skúške uspeli a všetkým držím palce, takisto v ich profesijnom živote. A ďakujem za pozvanie.